Takže pred chvíľou sme si vysvetlili manuálne zvýšenie teploty, tak teraz si vysvetlíme manuálne zníženie teploty, je to presne to isté, ale miesto tlačítka šipky hore použijeme tlačítko šipku dolu. To znamená, v budove máme momentálne, alebo v miestnosti máme 23,2 stupňa, stlačíme tlačítko dolu, zase sa nám prepne do blikajúcej dennej teploty a tlačítkom dolu znižujeme teplotu, povedzme 18,4, 18,2, nastavíme si na 18,00, počkáme kým dobliká. Tak, a radiátory by mali teraz, nie hneď, ale kotol by mal vypnúť a radiátory dohrajú akorát to, čo majú vodu v systéme. A tým pádom vlastne pokiaľ v byte neklesne teplota pod 17,6, lebo je tam rozmedzi 0,4 stupňa, tak dovtedy sa kotol nezapne. Opäť vidíme, že máme tu ručku, to znamená, že ručná teplota bola aktivovaná. Ručka zmizne, keď sa režim o 23:00 prepne na nočný, keďže sme riešili denný režim. Dobre, vypneme si ručný režim dvojitým stlačením daného tlačítka.